Veľmi veľa košikárok má problém takým šipkovým vzorom. On je veľmi jednoduchý, ale keď ti nikto nepovie, ako ho zvládneš aj ty, tak je to aj pre teba ťažké. Šipkový vzor môžeš pliesť dvomi spôsobmi a viacerými farebnými kombináciami. Prvý spôsob je pletený dvomi prútmi a druhý spôsob pletieme tromi prútmi. Ja ti teraz ukážem zostrih pletenia šipkového vzoru s tromi prútmi. Pri tomto vzore je dôležité, aby nebolo vidieť, kde si ho začínala a kde si ho ukončovala. Aby vzor na košiku po celom jeho obvode pôsobil ako jednoliatý celok. Poďme sa teraz spolu na šípkový vzor pletený tromi prútmi pozrieť. Zober si svoj košík, zober si tri prúty a týmto spôsobom si opleť celý jeden ten tvoj riadok košíka. Tromi prútmi pletieme pred dva za jedna a dokonči si celé toto koliečko presne na tom istom mieste, kde si začínala. Takže odstrihneš prvý prút pred dva za jedna, odstrihneš druhý prút pred dva za jedna, odstrihneš tretí prút. Zober si teraz tri prúty a tam, kde máš odstrihnuté tie prvé prúty, si vlož tieto a budeš pliesť doľava. Opleť si celé koliečko a teraz tam, kde bol prvý ten prút, vidíš, tam som ti ho dvihla, odstrihneš prvý, pred dva za jedna odstrihneš druhý, pred dva za jedna odstrihneš tretí a hotovo. Takto to môžeš opakovať aj komplet celý košík od začiatku až do konca akúkoľvek výšku. Prvé kolečko pletieš doprava, druhé kolečko pletieš doľava. A tak si vytváraš tento krásny šipkový vzor pletený tromi prútmi. Bez strachu, že by bolo niekde vidieť, kde si ho začínala pliesť a kde si ho ukončovala. Ak je pre teba toto video hodnotné, daj mi zaňho like, video zdieľaj alebo napíš komentár. V ďalšom videu ti ukážem šipkový vzor pletený dvomi prútmi. Aby ti to video neušlo, klikni na odber môjho kanála, maj sa krásne a do pletenia.